Pozrieme sa na to, aké minere nekupovať. Teraz je dosť populárne a predajcovia sa snažia reklamovať miner na kryptomenu Aleo, robí to Goldshell a Iceriver. Prečo nekupovať toto zariadenie? Nekupoval by som ho preto, alebo neodporúčal by som ho kupovať z toho dôvodu, že tie čísla a tá návratnosť a tá obstarávacia cena, všetko je to pekné. Problém pri týchto zariadeniach a ťažbe týchto kryptomien je ten, že aktuálne sa to ťaží na grafických kartách a ten výkon výpočtový je veľmi slabý. Napríklad zariadenie od Iceriveru je, myslím, nejakých 20 až 25 krát efektívnejšie ako najvýkonnejšia grafická karta aktuálna na trhu. To znamená, keď sa to pustí, tieto zariadenia, tak to behom chvíle ten výpočtový výkon bude raz taký, dvakrát taký, trikrát taký, štyrikrát taký. Každý tento jeden násobok vám znižuje odmenu vyťažených mincí. To znamená, jak sa pripne, poviem príklad, alebo teda keď prídu tieto zariadenia a pustia sa do siete, tak to ani sa nenazdáte a behom mesiaca môžete mať o 90 až 95% nižšiu odmenu, ako je teraz deklarovaná na internete. Takže určite by som sa týmto zariadeniam vyhol a nekupoval ich a nemal rúžové okuliare, keď sa pozerám na tú aktuálnu profitabilitu. Sú niektoré aj tieto mini minere, ktoré neboli zlé, ale tento Aleo za nás si myslím, že to nebude a rozhodne by som ho nekupoval. Pri každej jednej novej kryptomene, ktorá sa začína ťažiť, býva problém práve tá náročnosť ťažby. Prídu proste efektívne zariadenia, ktoré zahltia ten hash rate a ten počet mincí rapidne klesá a vy dostávate každý deň menej a menej mincí a sa dostanete do toho, že počet mincí vám nedokáže ani šťastie zaplatiť prevádzkové náklady daného zariadenia. Sú prípady, kedy by aj tento projekt Aleo napríklad mohol byť ziskový s ťažbou toho zariadenia, ale naozaj tá minca by musela spraviť desiatky násobkov, poviem príklad, že by spravila 5, 6, 7 000%, tak vtedy viete niečo z toho vyťažiť, ale nemyslím si, že zrovna toto je tá kryptomena, ktorá dokáže spraviť takéto násobky.